Здравствуйте, детка! Парадное авто. Но, то мам, новое, а май, турбомотор. Супер. Кам летиш? А откял? Откял. No. To je ťažko povedať. Bol som totiž na ceste okolo sveta. A to ti všade všetci rozumeli? Samozrejme. Zvieratka aj ľudia v rozličných krajinách rozprávajú rôznymi jazykmi. A ja som sa naučil jazyk, s ktorý som sa dorozumel po celom svete. No, ten jazyk sa volá angličtina. Angličtina je ťažká. Vôbec nie. Učenie angličtiny je veľká zábava. Najmä keď sa ju učíš s kamarátmi a s Vilou Nezábudkou. S Vilou Nezábudkou zo Spievankova? S tou by som sa išla učiť hneď. Tak ťa k nej môžem hneď odviesť. Yeah! Super, nasadať. Children. Ahoj, Nezábudka. Takže vy by ste sa chceli naučiť rozprávať po anglicky? Chceli. Áno, teda yes. Výborne, to sa mi veľmi páči. Môžeme hneď začať. Och, prepáčte, ešte som vás zabudla s niekým zoznámiť. Veď to je obyčajná drevená píšťalka. Ja, že som drevená. Ja, že som obyčajná. Ja, čarovná píšťalka. Ale píšťalka, neurážaj sa. Deti predsa nemôžu vedieť, kto si a čo dokážeš, keď ťa nepoznajú. Ani ja ich nepoznám. A nebudem sa s vami rozprávať. S cudzími sa nerozprávam. Tak sa poďme pekne predstaviť. Children, sit
A to malo byť čo? Vôbec som vám nerozumela, čo ste to tam bľabotali. To neviete normálne rozprávať. To bolo po anglicky, Píšťalka. Áno, deti prišli k nám, aby som ich naučila rozprávať po anglicky. Chcú cestovať po svete ako Zajko Smejko. To ja môžem cestovať, koľko sa mi zachce. A kedy sa mi zachce, a s kým sa mi zachce, a kam sa mi zachce. A vôbec na to nemusím vedieť ani tú vašu angličaninu. Či angličákovinu, či čo to je. Aha. Kam zmizla? Aha, tam je. Aha. Aha! Pozrite sa, tam je! Ha. To je čo? A môžem cestovať ešte ďalej. Aha! Kam sa zmizla? Neviem. Ale skúsime ju nájsť cez čarovné okienko. Fidlíky, tidlíky, tram, tá, tá, bám. Čarovné okienko ukážu nám. Pozrite sa, tam je. Áno. Ale veď ona sa premiestnila až do Anglicka. Premiestnila som sa až do ďalekého Londýna. Hello, young lady. Can I help you? Čo to bľaboce? Vôbec mu nerozumiem. Are you lost? Musím odtiaľto hneď zmiznúť. Píšťalka, čo sa stalo? A to malo byť čo? No vidíš, premiestňovať sa síce vieš hocikam, ale potom tam nikomu nerozumieš a nikto zase nerozumie tebe. Ale po anglicky sa dá dorozumieť všade na svete. Naozaj? No tak teda dobre, budem sa s vami učiť po angličansky. Výborne, tak to hneď skús. Hello! Hello! What's your name? My name is Píšťalka. My name is Píšťalka. Výborne. A to je tvoje meno? No jasné. Asi, alebo nie. No počkať. Ty si dievčatko a voláš sa Viki. A ty si chlapček a voláš sa Jurko. A ja som Píšťalka a volám sa... Nevolám, veď ja nemám žiadne meno. Nepláč, neboj sa, my ti meno vymyslíme. Fidlíky, tidlíky. Jasné, budeš sa volať Píšťalka, Tidlalka. Tidlalka? Ja mám meno. Musím to ísť hneď všetkým povedať. Musím to ísť povedať spievanke a Zahrajkovi. A ako sa to vlastne volám? Píšťalka? Tidlalka! Vieš čo? Zober si so sebou na návštevu ku spievanke a Zahrajkovi aj deti. Tie ti tvoje nové meno pripomenú, keby si ho náhodou zabudla. No, to je výborný nápad. Tak teda poďte, deti. Bye bye. A dnes je taký pekný deň. Slnečko krásne svieti. Aspoň nám plot rýchlo uschne. A asi natriem aj lavičku. Čaute, decka! Ahoj, spievanka! Ahoj, Zahrajko! Ahoj, Píšťalka! Čaute! Hello! Viete, čo mám nové? Mám nové... meno, úplne nové! No super, tak nám ho teda povedz! Skús po anglicky.
Hello, my name is Tydlalka. Pišťalka, teda Tydlalka. Bile nezabudke sa konečne podarilo ťa presvedčiť, aby si sa učila po anglicky? To deti, aj oni sem prišli, aby sa učili tú... angličaninu. Naozaj? A čo už viete? Zatiaľ len to, čo Pišťalka Tydlalka. Pozdraviť sa a predstaviť sa. Hello. Hello. Hi. Hi. What's your name? My name is Tydlalka. Hello. Hello. Hi. Hi. What's your name? My name is Spievanka. Hello. Hello. Hi. Hi. What's your name? My name is Zahrajko. Spievanku a Zahrajka úplne všetko. Aj hello, aj what's your name, aj pesničku. No dobre, tak spolu sme ich to naučili. No to som veľmi rada. A ticho, to bolo autíčko Zajka Smejka. Je čas vrátiť sa domov. A môžeme to všetko naučiť aj našich kamarátov. Jasné. Alebo ich vezmete na budúce so sebou. Čaute. Čaute. Bye, bye. Bye, bye. Čau. To je už koniec. Ale nie. Veď idú ešte... Aktivity! Čaj, čaj, čaj. Tiež si s nami daj. Šáločky a kanvička. Sem si sadni, myšička. Tanieríky, koláče. Opička k nám priskáče. Čaj, čaj, čaj. Čajík ten je naj. Mačičky sa pridajú. Kocka cukru do čaju. Čaj sa povie ti, ti, ti. Tak si daj aj ti, ti, ti. Ďakujem. Thank you. A tu je ešte zo pár chutných koláčikov a šišiek od Macka Lacka. Mňam. Pajpa povie si? Prosím? Čaj sa povie ti? Áno. Ti, ti, ti. A prestaň už rozprávať tou omrvinkou činou. Nikto ti nerozumie. Nevieš, že s plnými ústami sa nerozpráva? Znelo to ako počínsky. Počínsky? A to je zas čo? No to je ďalší cudzí jazyk. Vieš čo? Aha. A to je čo? Zemeguľa. Svet. Je obrovský. A deti v rôznych krajinách rozprávajú rôznymi jazykmi. Ale aby sa navzájom dorozumeli a mohli sa kamarátiť, učia sa po anglicky. Sleduj. Z
ça va? Bonjour, je m'appelle Dominica et je aime danser et je aime dessiner. Hello, my name is Dominica. I like to dance and I like to draw. Hello. 안녕, 내 이름은 은철이라고 해. 나는 11살이고 한국에서 왔어. 3년 동안 영어를 배우면서 많은 친구도 사귀게 됐지. Hello, my name is Eunseol and I'm 11 years old and I'm from Korea. Hello. Hej, jeg hedder Christoffer. Jeg er 13 år gammel og jeg kan godt lide at spille bodyboard og mange andre sport. Hi, I'm Chris. How are you? I'm fine. Thank you. Čo? Mal haváriu? Ale nie. Pýtal sa, ako sa máš. How are you? How are you? I'm fine, thank you. How are you? I am fine. Veď to znie ako po slovensky. I am fine, mám sa fine. Fine. Tá angličanina je ale smiešná. A taká ľahká. Musím to ísť naučiť aj moje hračky. No tak dobre, naučíme to aj hračky. Ale najprv našich kamarátov. Hello. Hello. Hi. Hi. What's your name? What's your name? My name is Nezábudka. My name is Tidlalka. How are you? How are you? I am fine. I am fine. Boli ste super. A teraz to poďme naučiť aj moje hračky. Dobre, skúsime to. Hello, my name is Mišička Kašička. And what's your name? Hello, my name is Opička Jašička. What's your name? Hello, my name is Macko Lacko. And what's your name? Meow, my name is Macička Pacička. How are you? I'm fine, thank you. And how are you? A teraz to musím ísť naučiť aj spievanku a zahrajka. Kam zmizla? Ešte som sa zabudla rozlúčiť. Bye, bye. Bye, bye, children.